Košatka vo vode? Udržuješ kondičku? To je dobré. Budeš ju potrebovať. A niečo chceš? Len makaj, makaj. Čakajú nás ťažké časy. To čo má znamená ten Vietnam? To mám ako uhrať. Ty už na niečo prídeš. Doma to ešte nejak ututlem, ale takto budeš toho medzinárodný škandál. Ako mám zamiesť pod koberec únos na ruči? Tak nezamietaj. Stačí dookola opakovať, že Vietnamci nás oklamali. Toho sa drž. Videla som s tebou pekné video. Fúkal si skoro na kameru. Aspoň pred novinármi, že sa malo ovládať. Keď už sme pri tom fúkaní, pripomeň mi, nech už si o teba nikdy nevezmem fúňo. Pretože drapák ten tvoj matroš už nerozchodil. Tak ako nerozchodíš ty, keď sa pustíš do vyšetrovania Vietnamu.